Srdečne vás vítame na našich obecných slávnostiach z príležitosti 9. výročia prvej písomnej zmienky o obci Štitáre. Slávnosti sa realizujú v rámci projektu Štitárske spojenie národov a generácií 2013, ktorý je podporený z programu Európa pre občanov. Dá sa vôbec zjednocovať rôznorodosť? Odpoveď na túto hamletovskú otázku by mali dať tieto obecné dni, ktorých leitmotívom je spojenie národov a generácií a ktoré sa konajú pri príležitosti 9. výročia prvej písomnej zmienky o obci. Som rada, že v mene obecného zastupiteľstva obce Štitáre vás tu všetkých môžem privítať v tento krásny deň. Začiatkom júla som pri 1150. výročí príchodu svätého Cyrila a Metoda na územie Slovenska spomínal obe zoborské listiny z rokov 1111 aj z roku 1113. Najmä tá druhá má priamu väzbu k mnohým slovenským obciam, ktoré si v tomto roku pripomínajú 900 rokov prvej písomnej zmienky. Je nesporné, vážení priatelia, že Štitáre svojim osídlením siahajú do čias nitrianského vojvodstva a do ríše Veľkej Moravy. A teraz ako druhý bod nasleduje uvedenie našej knihy, našej monografie obce Štitáre, ktoré sme dokázali za niekoľko mesiacov vytvoriť pomocou skvelých odborníkov Univerzity Konštantína Filozofa pani doktorky Kramárekovej, pani profesorky Dubasovej a takisto pani magistri Pinterovej, historičky. Trvalo to dlho, ale predsa sme to dokázali, pretože cieľom, čo sme chceli dosiahnuť tejto publikácie, bolo hlavne zozbieranie všetkých dostupných historických záznamov, fotografií, životných príbehov a o tradíciách a zvykoch obyvateľov našej obce, ktoré prispejú k spoznaniu života našich predkov. A preto mi dovolte pri tejto príležitosti len vyjadriť také poďakovanie veľmi rýchlo a retrospektívne všetkým tým, ktorí sa v histórii existencie a budovania vašej obce o jej rozkvet pričinili. Či už to boli všetci funkcionári, bez ohľadu na to, či ste boli sami, alebo ste s niekým v histórii boli spojení. Všetci starostovia, prednostovia a všetci, ako sa kedy v histórii volali. Či to boli učitelia, ktorí vychovali svojich nástupcov, ktorí vychovali nových obyvateľov tejto obce a tí zas pokračovali v ich šlapajách a budovali ho až do dnešného dňa.